Táto krásna fenka má 5 mesiacov a loví auta. Je to problém typický pre toto plemeno a ja vám ukážem, ako túto situáciu riešim ja. Chovanie, ktoré chcem odstrániť, je vybiehanie proti autám a celková nesústredenosť na mňa a naopak fixovanie aut. To znamená, že pes zíra na autá a sústredí sa iba na ne, nie je vôbec schopný nič iné robiť. Nie je schopný chodiť, reagovať na povely a je zaseknutý v danej situácii. Fenku chcem naučiť, aby bola schopná sedieť a na autá sa iba pozerať, bola v kľude, aby bola schopná odpútať pozornosť od aut a venovať svoju pozornosť mne a nakoniec, aby bola schopná v danom prostredí pracovať. Pri tréningu rozoznávam 3 zóny podľa obťažnosti. Zelenú, oranžovú a červenú. V rôznych zónach sa pes chová inak a takisto ja sa k nemu chovám inak. Zelená zóna je zóna, kde pes pracuje bez problémov, nemusí mu pomáhať, môže tam ešte dostávať pamlsky alebo nemusí podľa toho, kde sa vo výcviku nachádzame, ale viem, že ten pes urobí to, čo po ňom chcem a nemusím tam nič riešiť. V oranžovej zóne trénujem, to je to, čomu sa budeme dneska venovať a je to zóna, kde pes reaguje na podnet, má záujem o autá, ale zároveň nie je tak moc rozrušený, že by bol úplne mimo. Je schopný reagovať na pamlsky, je schopný usmerniť svoje chovanie podľa korekcií a ja sa sústredím na to, že ho učím nejakú novú vec, pomáham mu a chcem docieliť určitý výsledok, určitú zmenu myslenia a chovania u toho psa a to odmeňujem a chválim. A červená zóna je posledná a to je zóna, kde je pes úplne mimo. Je priťažený, príliš stresovaný, príliš zaujatý podnetom a nereaguje ani na pamlsky, ani na korekcie a v podstate nie je v stave, aby sa čokoľvek naučil. V tejto zóne nepracujem so psom, rozhodne sa nemôžem hnevať za to, že ten pes tam nepracuje, pretože on nemá vôbec kontrolu nad svojim chovaním. Jediné, čo môžem urobiť, je to, že ho zoberiem preč, zväčším vzdialenosť a sa dostanem znovu do oranžovej alebo zelenej zóny, kde je schopný sa ukludniť a znova môžeme pokračovať v tréningu alebo v zelenej zóne si dáme pauzičku, aby sa pes ukludnil a potom znova môžem trénovať. Skôr než prejdeme k tréningu, povedzme si ešte 3 dôležité pravidlá, ktoré dodržujem, aby som tréning zjednodušila sebe, ale aj psovi. Prvé pravidlo je to, že pes nie je predo mnou, ale je vedľa mňa. Pokiaľ by bol pes vpredu, má tendenciu rozhodovať o situácii sám a moc si nevšíma moje inštrukcie. Pes, ktorý sedí vedľa mňa, je omnoho ochotnejší riadiť sa tým, čo mu hovorím ja. Druhé pravidlo je to, že pes je vždy ďalej od cesty. Ja stojím medzi ním a autami a tvorím určitú bariéru. Psa učím, že nemôže bez môjho dovolenia prebehnúť predo mnou alebo poza mňa a tým pádom je pre neho jednoduchšie sa ovládnuť, pretože je trošku chránený a takisto sa musí sústrediť na to, že nemôže prekročiť líniu mojej chôdze. A tretie pravidlo je to, že vodítko držím tak, aby mi pes nemohol v žiadnom prípade vybehnúť do cesty. Vodítko držím bezpečným spôsobom, to znamená, že je prehodené cez palec a obidva konce vodítka držím v dlani. A pokiaľ pes vybehne a nečakane, dokážem ho veľmi efektívne zastaviť. Pokiaľ je to nutné, ako v tomto prípade, prevesím si uško vodítka cez ruku, aby som mala istotu, že aj keby sa mi vodítko vyšmyklo z ruky, tak ešte stále dokážem zachytiť to uško. Budem používať nasledujúce povely. Nesmíš auto, alebo skrátene ne auto, čo znamená, že fenka nesmie za autom vybiehať, má zostať pri mne. Povel ne, ktorý označuje akúkoľvek chybu a povel tady, ktorý znamená, že pes sa má zaradiť vedľa mňa, sadnúť si vedľa mňa a tam zostať. Poďme sa teraz pozrieť, ako trénujem. Vybrala som si miesto, kde môže mať rôznu vzdialenosť od cesty a korigovať tak záťaž pre psa. Mám veľmi hodnotné pamlsky a najradšej používam pre takýto tréning varené mäso. Fenku odmeňujem za to, že zostane v kľude, a to nielen fyzicky, ale aj mentálne, rozhodne sa nebežať za autom a pozrie sa na mňa. Toto sa volá odpútanie. Pes sa odpúta od podnetu, ktorý ja nechcem, aby si všímal a obráti svoju pozornosť na mňa. Zo začiatku má fenka za úlohu sedieť a vydržať vedľa mňa. Časom budem chcieť, aby v tej istej situácii aj chodila vedľa mňa.
Po chvíľke tréningu vždy Fenku odvediem na stranu, aby sme si dali pauzičku a ona si oddychla. Prípadne, keby sa mi stalo, že situácia bude príliš ťažká, môžem Fenku zobrať ďalej od cesty, kde bude schopná sa ukludniť. A keďže jej to zatiaľ išlo pekne, keď sedela, vyskúšam aj chôdzu. Hneď od začiatku dávam Fenke najavo, že nebudem tolerovať to, že ma ignoruje alebo vybieha za autami. Spoluprácu naopak chválim a odmenujem. Šikovná. Ne, perfektné, dobre. Ne, Airi. Super, poď. Tady ještě možno na túto stranu, to bude lepšie. A jdeme. Hezky. Fenke to ide výborne, tak som sa rozhodla ísť bližšie k ceste a skúsiť chôdzu aj tam. Sedni. Krásne. Sejdeme, nesmí, Airi, poďme. A nesmí auto. Tu už Fenka robí prvé chyby, na čo reagujem zastavením vodítkom a korekciou. Nesmí autíčko, ne. Super, poď. To je šikovná, moc dobré. Hezky jdeme. Hezky. A nesmí auto, Airi, ne. Ne. Perfektné, to ne, Airi. Super. Krásne, šikovná. Išlo je to výborne, takže dáme malú pauzičku a doplním si znova pamlsky. Šikovná. Sedni. To je nádherné. Šikluka. Moc dobre. Skúsime zase chôdzu. Behom tejto malej chvíľky si Fenka oddychla a ja som si doplnila pamlsky, takže sa môžeme vrátiť späť k ceste a znovu trénovať. Ne, že na to zeme. Poď so mnou pekne. Poď. Tady. Fenka sa mi dostáva na zlú stranu, to musím okamžite napraviť. Tentokrát chcem, aby vedľa mňa iba sedela, pretože cítim, že už sa trošku rozbieha a bude to pre ňu náročnejšie, takže chôdzu by nezvládla. Nesmí auto? Ne. Ne. Super. Nádherný výkon, dostáva odmenku. Protiidúce auto už je ale pre ňu príliš ťažké, nereaguje ani na pamlsky, ani na korekcie, tak ju odvádzam preč. Tady sedni. Airi, sedni. Hezky. OK. Poď tady znova, poď. Šikovná holka. Sedni. Airi, sedni. Super, hodná holka. Šikovná si, áno. Všetko sme si obzreli. Parádna. Ne. Super. Nesmí, Airi. Hezky, vydržíme. Jo, nesmí, ne? Super, na? Airi. Tady. Perfektné, to je ono. Šikovná. Čekej. Si moc šikovná holka, moc dobré. Jo, a tu nám prichádza ďalšia náročná situácia, kedy sa Fenka dostáva do červenej zóny, na nič nereaguje, takže ju odvediem na kraj, aby sa tam mohla ukludniť. Na začiatku neviem presne odhadnúť, ako Fenka bude v jednotlivých situáciách reagovať. Dostáva sa mi tým pádom častokrát do červenej zóny, tak ako teraz, ale to nie je správne a ja sa časom naučím odhadnúť, čo ešte zvládne a čo už nezvládne. Ako náhle si vytvorím tento cít a odhad na to, čo pes ešte zvládne, budem sa držať stále iba v oranžovej zóne, kde pes je schopný meniť svoje chovanie, učiť sa a reaguje na pamlsky a korekcie. Pre Fenku je táto vzdialenosť teraz oranžová zóna a môžete vidieť, ako krásne reaguje na moje korekcie a dokáže prepínať pozornosť aut späť na mňa. Pokiaľ nereaguje 100% na mňa v tejto vzdialenosti, nemôžem sa posunúť k ceste a trénovať tam, pretože by to proste Fenka nezvládla. Zostanem teda chvíľku tu, budem trénovať a počkám, až sa Fenka dostatočne ukludní. To je dobre, poď, ideme. Ne, auto, perfektné, to bolo dobre. To bolo dobre, áno. Tady, to je ono, výborne. Ne, auto, hezky, ne, Airi, super, poď. Moc šikovná, moc dobre, hodná holka. Tak ešte nabijeme. Príde mi, že Fenka už je znova v pohode, tak si nachystám nové pamlsky a približím sa viacej k ceste. Skúsime trénovať tam a uvidíme, ako nám to pôjde. Tak skúsime zase bližšie. Airi, poď tady. Perfektne, šikovná holka.
Moc Tu dobre. kontrolujem, či je Fenka dostatočne kľudná a pripravená ísť do ťažšej situácie. Tak, poď tady. Ajri, tady. Skúsim najprv Super, strednú poď. vzdialenosť, k ceste To je si ono. zatiaľ netrúfam Hezky. ísť. Moc dobre, Ajri, tady. Krásne. Počkáme si na auto. Hezky. Tak Ajri, nesmíš auto, poď jdeme. Ne, auto, koukej. Ne. A Fenka to Poď nezvládá, zpátky. takže musím vzdialenosť opäť zväčšiť. Perfiš. Sedni. Pojď tady. Ne, Ajri, tady. To je dobre, poď. Hezky. Pojď tady. Super, moc dobre. Tu jej to ide veľmi dobre, Moc dobre. predvádza krásne odpútanie, za čo je chválená a odmenená. Sedni. To je ono. Tak poď skúsime bližšie, poď. Takže si znovu trúfnem Ajde. ísť trénovať bližšie Ne, k ajde. ceste. Super, moc dobre. Paráda, poď. Ne, auto, Ajri. To je dobré, teraz to bolo pekné, poď. Hezky so mnou. To je dobré, moc dobré. Šikovná. Zmenila som trošku aj stratégiu. Šikovná. Nejdem s Fenkou proti autám, ale idem v smere jazdy Ne, aut. auto. Je to pre ňu o mnoho jednoduchšie a chcem zase, aby zažila, že to zvláda, že sa Tak dokáže znova chodíme, odpútať a za to je Ajri, ne, odmenená. auto. Perfektná, to je dobré. Vediem ju Super. dokonca po strane, ktorá je Tady. bližšie pri ceste, čo je Krásne. ťažšia verzia a To aj je tak ono. to veľmi pekne Tak poď, zvláda. skúsime ešte. Hezky. A ne, auto. Ne, Ajri. Výborne, to je ono. To je dobre. Tady. Super. Poď. Keďže je to ide Poďme. dobre, skúsim To je ísť bližšie k šikovná. ceste Ne, auto. Perfektná. a ide jej Tady. to moc dobre. Super. Super, super. Hodná holka. Tak, Tu a sa Fenka naposledy, dostala ne, predo Ajri. mňa a to bola chyba, takže ju Super, i hneď poď tady. napravím a Sedni. Fenku si zavolám, aby si sadla Krásne. vedľa mňa. Tak, posledný pokus. Tady bolo. Sedni. Výborne. Ideme bližšie, poď. Situáciu skúsim stiažiť tým, že sa priblížim k ceste Sedni. bližšie. Hezky. A nesmí. Ne, auto. Krásne. Ne, auto. Super. A ne, motorka, to som zvedavá na teba. Super. Nesmí. Perfektné, dobre. Poď tady, Ajri. Poď ešte. Tak Fenka je skúsime kľudná poď a proti pekne to autám. zvládá, tak skúsim Dobre, znova super, chôdzu. ďakujem. A nesmí auto. Ajri, ne. Nádherný výkon, Super, Fenka sa sústredí, nekradnúť, krásne ne. reaguje na moje povely Výborne. a ovláda sa. Výborne, poď, ešte poď auto. Nesmí auto. Šikovná Ajri. Nesmie Ne, prebehnúť auto. poza mňa ani predo mnou To je a dobré. pokiaľ sa o to pokusí, Ne. zastavím ju vodítkom. To je ono. Ne, Na zastavenie nesmíš môžem auto, ne. použiť aj koleno. to je dobré. Ne auto. Hezky jdeme. Ne. Tady. Výborne. Hezky jdeme. To zvládneš. Tady. Na upútanie pozornosti používam dotyk na stehno, slabinu, rebra alebo krk. Super. Už si unavená, že? Že budeme končiť. Ajri, poď tady. A toto je Nesmí- fáza, ne. kam by som sa pri tréningu Aha. nemala nikdy dostať. To znamená, že pes je absolútne preťažený, nevníma Ne. a už nie je schopný vôbec trénovať. Šikovná. Ne. Au. Tu používam chmat obojok brúško, to znamená, že jednou rukou držím Fenku za obojok, druhou rukou ju Už je to držím na pod teba, brúškom. môžeš to vidieť. Čím sa držím veľmi Si pevne, zase to môžeš- nesmyká sa mi na vodítku a takisto mám istotu, že mi neskočí pod auto. Moc vodítok. Poď tady, poď, ideme preč. Ne, Ajri, poď tady, poď. Poď, stačilo. Vytvorila som si teda Ne, záver, že pre stačilo. túto Fenku je o mnoho lepšie trénovať krátke úseky v dostatočnej vzdialenosti, Sedni. aby to pre ňu bolo jednoduché, aby to Výborne. zvládla a len pomaličky, postupne Nesmí. obťažnosť stiažovať. Poď. Výborne. To je Na šikovná záver si v holka, tejto poď. vzdialenosti precvičím Krásne. rôzne povely, aby Fenka To mala je ono, nakoniec pocit úspechu Nádhera. a aby sme Moc skončili dobre. lekciu Sedni. tým, že Fenka Ajde, situáciu sedni. zvládla. Krásne. Šikulka. A tu už máme Fenku po týždni tréningu. Dokáže byť v kľude pri ceste, sedí, pozerá sa na autá, nevybieha proti ním a vie, že za to dostane odmenu. Je o mnoho kľudnejšia a sústredenejšia. Nie je to samozrejme hotovo, musí trénovať, ale je to prvý krok k tomu, aby túto situáciu zvládla. Dokáže si dokonca ľahnúť a pozerať na autá, je viac relaxovaná a vie sa zabaviť napríklad hryzením klacíčku alebo len tak autá pozoruje.
Pevne verím, že si o pár týždňov budeme môcť pozrieť video, ako zvláda autá na jedničku.